Túto reláciu vám prináša overeniekilometrov.sk. Tak, vítam vás pri ďalšom pokračovaní projektu Beetle. Prešlo zo pár dní od nášho posledného pobytu tuto v MM Racingu v Bratislave. A so mnou je tu samozrejme aj Jozef. Čaute. A niečo drží v ruke. Čo teda pôvodne nemal držať v ruke? Držím v ruke. Chceli sme také prekvapko, že by to malo pasovať, ale očividne nepasuje. Očividne. Čo si objednal, na aké auto? No, objednal som to presne podľa ročníku a roku výroby teda, aj kubatúry, motor, všetko presne. Volkswagenu Beetle prvej generácie. A nič. Presne z Nemecka, kvalitné, a súdruzi v NDR niekde udelali chybu, pretože na dodacom liste je správny, ale zabalili nám na nejaké iné auto, takže voláme, riešime, objednávame ten správny. Takže ak viete, z čoho by to mohlo byť, tak dajte vedieť, ale to netuším na čo. No, to je také, no. Ale pointa je dnešného videa, že teda lízatko nemáme, ale čo máme, tak je už auto v značnom štádiu dokončenia, aby som bol úplne presný, tak ono je, že úplne dokončené do toho sériového. Podľa mňa ani keď išlo z výroby, nebolo také pekné, ako je teraz. Aspoň zo spodu to je. Tak, keď si pozrite všetky tie veci tuto, tak naozaj tu je nová predná náprava, že na totálku, takže môžeme sa aj pozrieť, ale tu naozaj nie je nič, čo by sa nedotkla ruka, technika. Úplne, že všetko je tu hotové. A dokonca si dal aj tu námahu, že ošetril niektoré miesta, ktoré ľubia korodovať zo spodu. Vymenili sme dokonca aj držiaky nádrže, lebo boli skorodované. A v zásade všetko toto, čo vyjde tuto na zemi, teda až okrem tohto lízatka, ktoré teda nepasuje na nič, tak toto všetko sme my vymenili na tom aute. A aj v sáčku. Plus ešte aj chladič. Plus chladič, ten neviem, kde je, ale toto je, prosím pekne, neplánovaná výmena, pretože to je presne to, že nám to tam pri lakovaní. Takže pozdravujeme pánov, ktorí lakovali, rozoberali a následne montovali tieto svetlá. Oni ich tam jednoducho narvali naopak, že špatné na špatnú stranu. A tým pádom urvali tie uchytky, na ktorých to drží, takže objednávajú sa nové. Takže budeme mať svetla, aspoň máme teda konečne prvý kus do našej galérie, do nášho štúdia. Takže tieto svetla tam budú, uvidíte ich naživo, keď nás príjete navštíviť. No a všetko toto tu nakope, vrátane intercoolera, vrátane nejakej spojky, vrátane prednej nápravy, vrátane všetkých týchto hadičiek, vedení skorodovaných. Tak toto všetko sa prosím pekne menilo. Toto sú držiaky na nádrž, áno. Boli také, že nádrž odpadne, keď je plná. To vyzerá, keď tank z druhej svetovej niekde vykopú, tak to je presne ono. No a všetky tieto veci sú nové na tomto aute, čo teda zvyšuje tú hodnotu brutálne. Takže ktokoľvek vyhrá toto auto, tak má naozaj postarané o to, že dostane fakt skvelom stave auto. Fakt, že to sadnúť a jazdiť. No a teraz asi prichádza čas si konečne sadnúť za volant. Konečne. Auto normálne, že štartuje, vrčí, stierače stierajú a ideme vyskúšať s Jozefom prvýkrát takto poskladané auto. Sice vonku prší, čo nie je úplne ideálne, ale tak jeseň. Začala nám jeseň dneska, no. Jeseň, tak. Vyskúšame a ďalší krok je teda, že prídeme naspäť a auto okamžite berieme na brzdu, pretože chceme vedieť, koľko tých koní tam skutočne je. Tí odhady už ste nám písali, takže vieme odkiaľ kam. A potom, keď pomeriame, tak auto vyjde na Slovakia Ring, kde zmeráme aj ten čas. Takže vidíme sa na palube. Tak a neuveriteľne sa stalo skutočnosťou. Ten chrobák, ktorý bol ešte pred pár dňami totálne, že na kašu porozhadzovaný po celej dielni, tak my sa v ňom vezieme. On ide. Normálne, že funguje. A hneď taká práve, čo som si všimol, je, že ten podvozok je brutálne tichý zrazu. To, čo nám tu plieskalo niekde o tú nápravu, tak teraz je to také príjemné vozenie. Naozaj auto stichlo. Celkom fajn. Servo nám stichlo. A servo ani nehovorím. A funguje vôbec? Funguje, ide. No. Len už nehučí, nepíska ako blázdino, lebo tam aj má mazivo. Hej, takže fajn. Tak zatiaľ akože dobré, že nejak funguje, je to všetko porobené. A potom môžeme aj niekde pridať, že jak to pôjde, lebo to som najviac vedavý. To bol práve retardér a krásne tichučké. Tak asi u toho Mareka trošku vedia, že čo robia. Ale ide. Spomal, radar, sakra, no dobre. To je ťažké s týmto autom a tu máme iba základný výkon. Hej, nič extra. Späť taký, aký tam má byť. Ja spomínal nám ešte
človek u Mareka, že meral tlaky a sú teda 12, 12, 12 a 11. Čiže veľmi dobré na to, že sa bavíme o aute, ktoré má skoro 20 rokov. Koľko má nabehaných? 215 tisíc za chvíľku, tak si myslím, že veľmi dobré. A celkovo to auto teraz pôsobí naozaj, že slušným dojmom, naozaj fakt dobré. No ináč, keď ja som s týmto cúval teraz von, tak jednoznačne sme sa zhodli, že toto auto potrebuje parkovacie senzory, lebo tu nevieš, kde je predok, kde je zadok. Vôbec netušíš, že kde končí to auto a bez tých parkovacích je to katastrofa. Neviem, možno som si len zvykol na parkovacie senzory, neviem. A je to, fakt nevidíš si vôbec, je to tak skosené. Takže to bude ďalšia vec, ktorú tam budeme dávať. Tak uvidím, aké ešte všetky dobroty sem pridáme, aby ten nový majiteľ mal čo najlepšie veci na palube. No a pomaly preraďujem. Krásny záťah má tá 1.8 T-čko. Úplne je to také, že je tam cítiť ten krútiaci moment dobrý. A som najviac zvedavý, ako si poradí ten náš nemenovaný pretekár zatiaľ, ktoré predstavíme. Alebo koľko tých koní tam vydolujeme na brzde. Tak a posledné slova, ktoré ste počuli, je, že ideme merať auto, ale samozrejme, že je zase zmena plánu, ale nie je úplná, len sa to trošku posunulo. Marek mi teraz hovorí, že musí z nejakých dôvodov odložiť to meranie o nejaký deň. Mimochodom, držíme mu palce pri kopaní tej vodovodnej prípojky. Dúfam, že to dá dneska. Dúfam, že to fakt kope sám, lebo ináč budeme zlí. Hej, ináč ne, žiadny kopač, len on. Tým pádom to meranie uvidíte na začiatku ďalšieho dielu. Tento diel tým pádom ukončíme práve týmto našim duom. Ale ešte máme teraz odpoveď na jednu otázku, ktorú sa pýtate strašne často. Hej, chodí nám to aj do mailov, do popisiek, stále dookola. Ako sa môžete prihlásiť do súťaže o nový Beetle? A je to úplne jednoduché, overenie kilometrov.sk/súťaž. Tam sa zaregistruješ, dáš tam e-mail, necháš tam kartu, vybereš si balík, ktorý chceš, najmenší, stredný, najväčší. A je to presne tak spravené, že za ten najmenší máš 1 žreb do losovania, za ten stredný 2 a za ten najväčší 3. A ešte je to spravené tak, že vlastne ten Beetle losujeme 19. decembra, takže to máš 3-krát, tam zaplatíš členské, tak 3x3, 9 žrebov do losovania. Takže čím skôr sa prihlásíš, tým väčšiu šancu máš. Tak a link dávame dolu do popisu, takže stačí kliknúť a rovno vás to tam zoberie. No a my sa vidíme teda pri ďalšom dieli, kde teda sa nám už dúfam, že konečne podarí zmerať výkon auta. A svoje tipy na výkon môžete samozrejme písať aj tuto pod video. A dúfam, že nám to počasie a korona dovolia, teda korona, skôr niekto vo vláde, že bude Slovakia Ring otvorený aj pre verejnosť, pre tie jazdy, aby sme konečne zmerali aj ten čas na okruhu, pretože na to sme veľmi zvedaví. Vieme zhruba, koľko tam jazdia, aké autá. A ja som veľmi zvedavý, ako tam Beetle s tým našim Stigom zajazdí. A to Stiga vám samozrejme ukážeme až v ďalšom dieli, aby sme sa ešte tak napínali, ako gumu v trenkách, že to je napínavé. Kto to bude? Kto to bude? Kľudne si aj to tipnite do komentárov, že tipujte, kto to je, lebo to bude celkom sa. Hej, už som počul všelijaké mená, ale naozaj Mick Schumacher to nebude, ten má teraz premiéru vo Formule 1, takže ten sa nemohol dostaviť. Takže vidíme sa pri ďalšom dieli.